Keď na to kliknem, tu máme, a tu máme, že 320 metrov. Dobre, má červenú prílbu a tam je tá príšera, ktorá nás bude naháňať. Ona ho normálne stožňovalo, vidíš, to je normálna ukážka. Dobre, červený kľúč potrebujeme nájsť a tam sa schová 320 metrov. Kámo, jedno. Spíme sa. Tak sme prehrali. Dá sa tento veľké stromí dať dole? Oh man. A že chcete počúvať? Tak kľudne tu máte. Vidíte? Tu máte. Čakaj, ja vám to dám. Pane. Vidíte? Ja som moc rád. Vidíte? A ja si konečne oddychnem takhle. Dobre, ste máte o rozprávku asi mistera. Už to končím, hej. A toto synka. Toto bolo fakt nepríjemné. Dobre, pridávam. Ešte potrebujeme 13% na oheň. Počkaj, za chvíľku dojdem. Dobre, ale potrebujeme aj jedlo, tak ja si idem čapnúť asi večeru. Musím aj tebe čapnúť. Potrebujem si nejakú lepšiu zbrať. Dobre, potrebujem potkať si zajac. Ja to mám aj nejakú mŕtvu a trader, aha, dobre. Počkaj, chce zajačiu nohu, ja si normálne. Takú nemám, tak poďme hľadať, poďme. Tak počkaj, tak poďme týmto smerom a poďme prehľadávať. Tu som bol zvyká, ale dávať pozor. Áno, dávať pozor na vlkov. Počkaj, tu je takáto miestnosť. Kebyže tu máme nejakú zbraň, by to bolo. Vlku to číkam, dobre, ďaleko od vlka. A pozri sa, tu je tá príšera. V parku se děje něco velmi zvláštního. Před pár dny jsem si všiml jelena, jak stojí na zadních nohách a dívá se na mě. Nejdřív jsem si myslel, že je to člověk. Nepřiblížil se ke mně, jen tam stál a zíral. OK, tak to je strašidelné. Dobre, otváram čestku. A neviem, pôjdeme pozrieť toho prvého kida. Nachádza sa 300 metrov od nás, to je dosť blízko. Bandáž. Našiel som bandáž, kebyže niekto potrebuje. Tak poďme ďalej, dobre. Tam je vrtuľník, nie je vrtuľník, lietadlo. Áno, to by sme mohli opraviť a odcestovať preč, ale najprv musíme zachrániť tých kidov. Ale máš také náboje? Áno, berem do revolveru. Dobre, to mám ďalej, paráda. Ty kokos, dobre. Máš tu česká, otvorím. Skúsi. A krýva pred tým vlkom. Ten vlk sa tak pozerá. Tam je kadí húdka, to by sme mohli navštíviť. Čo tam nájdeme?